Amarantus. Prvá kapitola. Stalo sa to v Taliansku, v meste Legnago, asi 60 km od Verony v oblasti Veneto. Bolo krásne ráno. Slniečko svietilo a deti v škôlke sa hrali na dvore. Do tejto škôlky chodil aj Joshua. Bol to 4-ročný chlapec s čiernymi očami a kučeravými vlasmi. Jeho najlepší kamarát sa volal Leonardo. Chlapci sa mali veľmi radi, v škôlke boli stále spolu. Spolu sa hrali, spolu behali, spolu jedli a spolu aj vymýšľali nové hry a zábavy. Dnes sa hrali na rytierov a hľadali pod napadaným lístím poklady. Joshi, poď rýchlo sem! Volal na svojho kamaráta malý Leo. Už bežím! Čo si našiel? Spýtal sa zvedavý Joshi. Pozri, niečo tu je. Leonardo píchal paličkou pod listami. Prestaň, nepíchaj tam. Niečo sa tam hýbe, asi nejaké zvieratko. Vidím oči, šepkal Joshua so zatajeným dychom. Pozri, ako sa na nás pozerá. Kto to len môže byť? Obaja boli veľmi zvedaví. Chlapci malými prstami jemne odhrabávali listy i zeminu, aby neznámemu tvorovi neublížili. Pozri, máš šupinky, ako jašterica, obdivoval malého tvorčeka Joshua. Som zvedavý, čo alebo kto to je. Len pomaly, aby sme mu neublížili. A tak Leonardo a Joshua pomaly a veľmi opatrne odhrabávali lístie a mokrú zeminu. Pracovali spoločne hodnú chvíľu, až sa im podarilo spod zeme vyhrabať malého čierneho tvorčeka, veľkého asi ako Joshuova topánka. Čo to môže byť? Spýtal sa Leonardo. Niečo, ale kto? Opravil ho Joshua. Pozri, aké má pazúriky a dlhý chvostík a malé ušká. Najviac sa mi páčia tie šupinky. A ako sa ligocú? Predbiehali sa obaja pri obdivovaní milého zvieratka. Vyzerá ako jašterica? Ale nie je to jašterica. Vyzerá ako krokodíl? Ale nie je to krokodíl, dumal Leonardo. Už to mám, vykrikol rozrušený Joshua. Drak! Malý dráčik! A aký je krásny! Čo s ním urobíme? Pýtali sa jeden druhého. Nemôžeme ho vziať do škôlky. Deti by mu mohli ublížiť, alebo by nám ho pani učiteľka mohla vziať. Necháme ho tu a keď sa skončí škôlka, potom sa rozhodneme, čo s ním urobíme. Deti, koniec hry v záhrade, ideme dovnútra, volala pani učiteľka na deti. Všetky deti sa ponáhľali do triedy. Už sa tešili, ako budú stavať Lego, ako budú kresliť alebo hrať divadlo. Len Leo a Joshua boli smutní a neponáhľali sa za ostatnými, lebo nechceli opustiť svojho nového kamaráta. Čo keď sa mu niečo stane? Nájde ho mačka a oblíži mu, alebo odíde preč. Voľky nevoľky museli vojsť naspäť do triedy. Nešli sa hrať s ostatnými deťmi, obaja len stáli pri okne s hlavou opretou o chladné sklo. Chceli predsa vedieť a vidieť, čo sa deje vonku, ale nedovideli tak ďaleko. Odrazu sa spustil dážď a silný vietor rozfúkal všetky listy, čo boli napadané pod stromom, kde našli svojho malého dráčika. Neboj sa, smelo prerušil ticho Joshua. Nič sa mu nestane,
Dráci sú silní a nezlaknú sa ničoho. Bol na 100% presvedčený. Áno, veď v rozprávkach sa ich každý bojí, lebo sú zlí a strašní, namietal zas Leo. Ale tento nebude taký, veď nie je väčší ako moja topánka a nemá ani obrovské laby a ostré zuby. Náš drak bude určite odvážny, presviečal kamaráta Joshua, ale ten pochyboval a plačlivo šepkal. Ale kto ho ochráni, keď príde na dvor mačka? Neboj sa, on sa o seba určite postará. Uvidíš, zakončil debatu pri okne Joshua. Ani jedného už nezaujímalo, čo sa dialo v triede. Nemohli sa dočkať, kedy už budú môcť výjsť von a vziať si do rúk svojho dráčika. Mali plnú hlavu otázok. Ako ho budeme volať? Kam ho dáme? Koho bude bývať? A bude tam ešte? Konečne bol koniec a začali prichádzať po deti rodičia. Chlapci plní predstav a nádeje utekali pod strom na miesto, kde našli toho čierneho tvora. Joshua! Leonardo! Kričali mamičky oboch chlapcov. Poďte, ideme domov! No mamám sa nepodarilo chlapcov presvedčiť, aby sa rozlúčili. Podišli k ním, lebo boli zvedavé, prečo chlapci neposlúchajú. No nevideli, s čím sa tí dvaja nezbedníci zaoberajú. Videli len kopu listov. Prečo? Lebo chlapci Drobčeka zahrabali pod lístie, aby ho nik nenašiel, aby sa mu nič nestalo, aby mu nebolo zima a aby ich počkal, kým zasa zajtra za ním prídu. Obaja sa dohodli, že nikomu nič nepovedia, ale budú rozmýšľať, aké mu dajú meno a čo s ním urobia. Joshi mal aj takéto myšlienky. Je to ozajstný drak? No a čo keď narastie a bude aj on zlý, ako píšu v tých rozprávkach? Ale sám seba presviečal. Nie. Tento drak nebude ako ostatní. On bude dobrý a bude všetkým pomáhať. On bude bojovník. Bojovník, bojovník. Opakoval si v duchu. Nebude mať ani ostré zuby, ani veľké pazúry a nebude potrebovať ani meč. A predsa bude bojovať. A bude mať silu. Veľkú silu. Raz mu mamička povedala. Láska je prameň a zdroj sily. Ona chráni, vedie a pomáha. Áno, aj on, jeho dráčik bude dobrý a silný. Bude bojovať so zlými a my s Leonardom mu budeme pomáhať. Takto rozmýšľal Joshi, keď už ležal v posteli. On pomôže všetkým, aby sa usmievali, aby sa nehádali a nerobili si zle. Pokračoval vo svojich úvahách malý filozof. Len aké mu dáme meno? S touto nevyriešenou otázkou zaspával.